Zatiaľ, ako vidíte, napriek kríze na svete alebo vo svete sa snažíme na Slovensku držať tie ceny palív v rozumných úrovniach, tak aby bol naplnený plán vlády, ktorý spočíva v tom, aby to bolo porovnateľné vo V4, ale aby sme boli lacnejší, ako to je v prípade Rakúska. Včera začalo platiť nariadenie vlády o dvojitých cenách. Zachytili ste reakciu Európskej komisie. My sme samozrejme rátali s tým, že takáto reakcia môže prísť. Ja však len pripomínam, že účinnosť tohto nariadenia je iba 30 dní. Do 30 dní zvážime, či v ňom budeme pokračovať, ale očakával by som od komisie väčšiu mieru pochopenia, najmä potom, ako nevidím nejakú úpornú snahu komisie zabezpečiť obnovenie ropovodu Družba. Toto obnovenie ropovodu Družba by všetko vyriešilo. Všetko. Nielen teda na Slovensku a v Maďarsku, ale nepochybne by všetko bolo vyriešené aj v strede Európy.